Hotel Auf. Ešte jak bol Alf v móde, to aj ten hotel sa postavili. No asi aj. Tak. Ale máme tu vidieť. Ale kde bol? Tam na replicite tam mala Alfa. Potom pozri, keď ideme dole. A po je. Tak to sedie. Aha, vidíme. Ako bude vyzerať izba u Alfa. 1-2-1A. Sú aj schody, keby náhodou začal horec. Neviem. 1-7, 1-17. Je 121, hovoríš? Mami, to tady fajde 101 5. Mami, 121. Mamka, to je 121. Hej. Áno, 121, no tak hľadaj, kde to bude, ukáž nám. To je parádny hotel Paulína, nie? Pozri. Ja nespínkam, To je jak spínkam tu. už na školskom internáte, máš tu avízor. Ideme na okolo. Výhľad na stanicu. A tu na nejakú stavbu a novostavby. Paráda. A ja nespím. Ja tu pri oblaku. Neviem. No, ja spím tu, no. Pekne to tu vyzerá. Pekne to vyzerá. Čo je? Nič. Všetko Tak keď budeš super. chodiť na školské výlety, tak bude podobne vyzerať. Čo tu máme ešte? Skriňa tu je. Hej, spoločná kúpeľka so zvedľajškom, akože neviem, jak tam sa vychovať. Máme také dvere do kúpeľní. To také dvere sme mali dávno v dome, takedy. Počkaj, a kde kúpeľňa a Tu je záchod. Čo? Úplne prchový kút, také vyvoňané tu je. Skúsim zasvietiť svet. No tak ja sa nebudem sprchovať. Nie? Čo budeš nesprchovaný? Ako dobre. Tu je bečko. No, parku oči na prespanie, paráda. No, super. Čiže Auf.